Existuje Boh? To je otázka, na ktorú sa ťažko odpovedá áno alebo nie. Pretože neexistencia Boha alebo niečoho iného sa dokazuje ťažko a existencia tiež. Jedna skupina ľudí neverí, že existuje Boh, druhá skupina nevie, si prizná, že nevie, či existuje Boh a ďalšia skupina verí a tvrdohlavo tvrdí, že Boh existuje. Tak ako to je? Ako môžeme zistiť, či Boh existuje alebo nie? Existujú určité vodítka, vďaka ktorým sa môžeme prikloniť k odpovedi áno alebo nie. Ešte pred 5 rokmi som bol zarytý ateista a tvrdohlavo som tvrdil, že Boh neexistuje. Bol som sklamaný zo života, sklamaný z viery, z náboženstva. Boh mi nepomohol, ako som ja vyžadoval a stratil som vieru v Boha. Pretože som vyrastal v kresťanskej rodine a od malička som prirodzene nejak inklinoval k Bohu. Ale postupom času ma Boh viac a viac sklamal, respektíve život ma sklamal a stratil som vieru v Boha. Keď sa na to tak spätne pozerám, tak tá moja viera bola taká povrchná, že vlastne iba som veril a nevedel som nič hlbšie o Bohu. No a keď som sa stal ateistom, tak som tiež nevedel nič hlbšie o Bohu a ani som sa o ňo nejako hlbšie nezaujímal. Iba som nechápal, ako môže niekto veriť, že Boh existuje. Ale potom som sa dostal ku knihám Šrilu Prabhupádu a tam som sa dozvedel viac o Bohu a získal som hlbšie pochopenie Boha a zistil som, že nemusíme len veriť v Boha, ale my ho môžeme spoznať. Je na to proces, ako môžeme spoznať Boha. Tento proces sa nazýva Bhakti Yoga. Píšem o tom v článku Bhakti Yoga a odkaz nájdete v popise videa. Veľa ľudí chce dôkaz o existencii Boha a hovoria, ukážte mi Boha, chcem ho vidieť, alebo Boha nikdy nikto nevidel. Ale kým nepodstúpia proces Bhakti Yogi, tak Boha ani neuvidia a ani nebudú veriť, ani ho nebudú poznať. Čo mne pomohlo dospieť k záveru, že Boh existuje, alebo že musí existovať, tak to bolo skúmanie života. Hlbšie skúmanie života prírody, vesmíru ako takého, všetko okolo nás. A keď sa na to pozrieme lepšie, tak tam uvidíme ohromnú inteligenciu, ktorá presahuje ľudskú inteligenciu mnohonásobne. Tí, ktorí neveria, že existuje Boh, alebo nevedia, tak vymýšľajú rôzne teórie, že všetko to tu vzniklo náhodou, bol veľký tresk, respektíve z ničoho bol veľký tresk a z toho veľkého tresku sa za veľký časový úsek bilióny a bilióny rokov usporiadalo všetko do takejto podoby, ako to vidíme dnes. A tejto teórii veria milióny ľudí, že na začiatku nebolo nič, respektíve nevieme, čo bolo a z toho vznikol veľký tresk a z toho tresku je zrazu dokonalá príroda, dokonalý poriadok, prírodné zákony, konštanty vesmíru vznikli len tak, sami od seba. Tak na to, aby sme uverili takejto teórii, potrebujeme oveľa väčšiu vieru ako na to, že existuje Boh, že existuje vyššia inteligencia, ktorá to tu vytvorila. Budiš, aj keby to vytvorila spôsobom veľkým treskom, že bol naozaj ten veľký tresk a nejak sa to tu postupne tvorilo, ale musí byť za tým inteligencia. Pretože nech sa pozrieme na čokoľvek v prírode, tak je za tým ohromná inteligencia. Vedci sa snažia vytvoriť malilinkú bunku už 50 rokov a po 50 rokoch sa im konečne podarilo niečo vytvoriť. Sice nie úplne novú bunku, ale z tej malilinkej bunky vlastne ostala škrupinka a v tej škrupinke je, v tom obale bunky je DNA, ktoré oni vybrali a vložili tam nové DNA, ktoré naprogramoval počítač, alebo oni to nejako cez počítač naprogramovali to DNA a vložili to do tej bunky a tá bunka sa podľa toho správala, ako to oni naprogramovali. Takže ani tá malilinká bunka nemôže fungovať bez inteligencie, bez toho, aby to niekto vytvoril a dal tam inštrukcie. Mňa čo presvedčilo, že Boh existuje, bolo to, že som naozaj skúmal tú prírodu viac do hĺbky a bol som z toho v nemom úžase, že wow, že toto je ako inteligentné. Aký inteligentný dizajn majú zvieratá, rastliny, ľudia a
všetko, ako to tu spolu nejako nažíva. Rastliny dýchajú oxid uhličitý, ľudia vydychujú oxid uhličitý a dýchajú kyslík, hej, rastliny vyrábajú kyslík. To keby chceme vymyslieť, tak potrebujeme fakt veľkú inteligenciu. A keby chceme vytvoriť niečo také veľkým treskom, že niečo vybuchne a z toho vznikne toto, tak je to veľmi malá pravdepodobnosť, že z toho práve vznikne niečo takéto. V podstate nulová pravdepodobnosť. Môžeme robiť veľké tresky, koľko chceme, ale to by sme tu boli celú večnosť, nemáme toľko času. Hej, aj samotní vedci tvrdia, že také nastavenie vesmíru, všetky tie konštanty a všetko, čo je to presne nastavené, keby sa len jedna konštanta zmení o malilinké čísličko, o malinkú časť, tak už to tu nevyzerá tak, ako to tu vyzerá, už to tu aj nefunguje. Takže naozaj za životom, za prírodou, za vesmírom môžeme vidieť ohromnú inteligenciu. A keď to budeme skúmať, aj keď sme ateisti, tak môžeme dospieť k záveru, že musí existovať inteligencia, ktorá to tu vytvorila, ktorá to tu celé udržiava a nejako spravuje. Aspoň toto keď uznáme, tak sme o krôčik bližšie k Bohu. A nie je to ani také ťažké. Keď len trošku sa poobzeráme okolo seba a začneme to viac do hĺbky skúmať, nielen tak na povrchu, že no, tak sú tu nejaké stromy, rastliny, zvieratka, som tu ja. Ja nejak to tu funguje, no a čo? Ale keď sa pozrieme viac do hĺbky, že ako to funguje, hej, ako proste, to je neskutočné. Isaac Newton vytvoril malinký model našej slnečnej sústavy. A jeho kamaráti vedci sa ho pýtali, že wow, že kto to vytvoril? A Isaac im hovorí, že vidíte, vy sa pýtate, kto vytvoril takýto malinký model, ale kto vytvoril celý vesmír, sa nespýtate. Zo skúsenosti vieme, že nič nevzniká len tak, bez príčiny. Za všetkým je nejaká príčina. Keď niekto vidí v pekárni už napečené pečivo, tak vie, že za tým je pekár. Že pekár to napiekol, niekto to sem doviezol a je to tu. Keď vidíme auto, hodinky alebo čokoľvek vytvorené človekom, tak vieme, že za tým je proste nejaký výrobca, nejaký tvorca, ktorý to vytvoril, nadizajnoval, alebo je tam viacero, hej, ľudí, viacero tvorcov, ktorí to nadizajnovali, naprogramovali, vytvorili, pospájali dokopy a teraz to tak funguje. Ale to, že tu funguje nejako príroda, vesmír, planety obiehajú okolo seba, sa tam znášajú v priestore, tak to ľudia hovoria, že to vzniklo samo. A kto vytvoril toto čudo? Príroda? Boh? Alebo niekto iný? Alebo sa to nejako samo vytvorilo, popadalo zo stromu a vzniklo toto? Kto vytvoril toto? Príroda? Samo sa to vytvorilo? Alebo nejaký človek? Alebo nejaká iná bytosť to vytvorila? Keď rozoberiem na malé čiastočky hodinky, na tie kolieska, šrobiky a vyhodím ich do vzduchu a budem čakať, že vlastne spadnú zase celé, tak to je blbosť. Vieme, že musí byť niekto, kto ich znova dá dokopy, kto ich zmontuje a potom môžu fungovať. Niekto, kto vie, ako to funguje. Lebo ja môžem rozmontovať tie hodinky a už ich nezmontujem, lebo neviem, ako to tam všetko bolo pospájané a proste keď nemám o tom poznanie, tak to nevytvorím. A teraz si predstavte, ako zložité je vytvoriť planéty, vesmír a život v ňom. Všetky tie bunky, atómy naprogramovať tak, aby vlastne vedeli, čo majú robiť, ako sa majú usporiadať, aby vzniklo toto, tamto, hento. To je neskutočné. Už len keď sa pozrieme na tú základnú nejakú malinkú bunku, atóm alebo molekulu, tak tam vidíme ohromnú inteligenciu, že ako to funguje a vedci to doteraz nedokážu poriadne pochopiť. Že wow, ako je to možné, že toto takto funguje, toto s týmto takto. A keďže to ani nedokážu poriadne pochopiť, tak to ani nedokážu vytvoriť. Logické. Dosť bolo kecov, ja len toľko som chcel, že môžeme veriť, alebo neveriť, alebo nevedieť, že Boh existuje, alebo sa môžeme snažiť dozvedieť viac o Bohu, získať hlbšie poznanie, či už skrze skúmanie prírody, skrze skúmanie
rôznych náboženstiev, rôznych písiem, ktoré nám môžu dať vlastne vodítka a hĺbšie pochopenie stvorenia Boha. Ako to tu celé vzniklo, prečo to tu vzniklo a veľa ďalšieho. Aký je zmysel života? Prečo tu vlastne sme na tejto planete? A existuje vlastne život aj inde? To sú otázky, ktoré trápia mnohých ľudí. Keď tak budeme študovať viac do hĺbky, tak môžeme dojsť k záveru, že Boh musí existovať. Ako k tomu došli už aj mnohí vedci, aj mnohí nasledovači náboženstva, ktorí nielen slepo veria, ale sa snažia aj pochopiť Boha aj skrze vedu, aj skrze náboženstvo. Takže nemusíme len slepo veriť alebo neveriť a zarito tvrdiť, že Boh neexistuje, alebo zarito tvrdiť, že Boh existuje, ale môžeme získať hlbšie pochopenie o Bohu, o jeho stvorení a veľa, veľa ďalších vecí. A môže nám to pomôcť na ceste životom. Takže len toľko som chcel. Hare Krishna. Pozrite sa na tú nádheru.